Chcem sa ťa opýtať, aj všetkých vás, čo sa vám páči na šachu? Šach je dobrý tak na logike a je to aj taká dobrá hra. Staroveka hra, že to hrali už v praveku a že je to hra panovníkov. Tento turnaj. No, aby som si zahral, pobavil sa a pozbieral body. Mne sa páči to, že že sa neťahá tými istými figurkami ako v dame, ale že tam môžeme potiahnuť niečím iným a tiež je to dobré na logiku a vieme, vlastne sa učíme aj matematiku. No tak rozvíja to logiku a aj sa mi páči veľmi. Rozmýšľam pri tom a dokážem si tú logiku vyvíjať. A tento turnaj sa ti páčil? Prečo si prišla? Chcela som si to vyskúšať a zistiť, že ako viem hrať šach. Pretože je to pekný šport, pri ktorom musíš používať mozog a je zábava. Prečo sa ti páčia šachy? Lebo to je šport, môžeme tam rozmýšľať pri tom a matematiku. Prečo sa ti páčia šachy? Lebo šachy rozvíjajú myseľ, poznáme rôzne druhy variácií a aj preto, že vždy je iná odpoveď. Prečo sa ti páčia šachy? No, lebo si zahrám s ostatnými a budem získavať nové skúsenosti. A prečo si prišiel na tento turnaj? No, aby som získal body, aby som mohol ísť a postupovať vyššie a vyššie. Páči na šachu. Šachu sa mi páči, napríklad je zábavný a mne osobne to celkom ide. Chodíme po turnajoch, niekedy sa aj zo školy ulejeme. Je to logická hra. Že to rozvíja myslenie, chodíme na turnaje, sme tu dobre partie, hráme. Trocha to pomáha aj v škole pri matematike, keď prepočítavame.